Takto vyzerá môj bežný letný deň ako vozičkára. Keď ráno vstanem, prvé čo spravím je, že si usteliem postieľ. Potom sa presuniem do vozíka a môžem vykročiť do nového dňa. Otvorím si okno, zvládnem to sám, čo je super, a rovno zamierim do kúpeľne. Vyčistím si zuby, umiem sa, užijem škrabku na jazyk, to je fakt skvelá vec, a oholím. Nasledujú raňajky. Každé ráno mám to isté. Proteínový nápoj s vločkami a banánom. Potom späť do izby, kde sa oblečiem. Väčšinou si veci chystám už večer, aby som ráno nestrácal čas. Obujem sa, predsa nepôjdem bosý. Keď som hotový, môžem vyraziť z domu. Idem do práce, kde sedím za počítačom. Mám sedavé zamestnanie. 4-krát do týždňa sa snažím cvičiť. Dnes som mal tréning na chrbát a brucho. Po približne hodinovom tréningu idem domov, dám si obed a krátky oddych pri filme. Potom znova na vozík, sadnem za počítač a pracujem na nových scenároch videám. Popri tom odpisujem na vaše komentáre. Ďakujem za všetku vašu podporu. Keďže vonku nepršalo, naštartoval som elektrický vozík, šiel som na krátku jazdu a krátko som si vonku čítal. Počas dňa používam aj chodítko, aby som zašiel na WC. Večer si dám večeru a sprchu. Urobím si skincare rutinu, ktorá mi fakt pomohla z akné. A pred spaním si ešte trochu zahrám futbal manažera. Dosť ma to teraz baví. Potom už len spánok. Dobrú noc.